Tu ešte raz akcia, Trenčania zavládli, rýchly protiútok, no a Vitan prelom na ramene hráč číslom 31 Srb Filip Bajnovič a taktiež v bráne zažíva premiéru golman z Kapverd Vozyňa, ale už je tu úvodná šanca stretnutia a hneď je to gól v 3. minúte. Dokázal Trenčín otvoriť skóre potom, čo unikol Sulejman Vitan. No a našiel Rahima Ibrahima tesne pred bránou domáceho Lohovca, tak veľmi nečaká prihlásený. A tu je ďalšia šanca na zvýšenie skór. Sulejman Vitan v 31. minúte. 2019. Tu sú opäť Trenčania, Vitan a jeho strela, ktorá končí v sieti, 12. minúta. A ďalší legionár sa zapísal do streleckej listiny.